Takže čus, já vás zdravím u dalším čarovném Minecraftě. Teraz to je šestý díl, se mi zdá? Siedmý, pardon. A v dnešnom díli budeme robit Traincraft. Jsem tu zase spolu s Questarom. Ahoj, hned jsem tu. Ano, stále ho někdo volá. Dúfam, že dobré. No, tak dobré. Tak, dneska bychom začali Traincraftom, takže také základné věci. Strana number one. Aha. Okej. Toto nič. Nějaký ten crafting, že bychom si mohli prvé vycraftit. Tu. Okej. Základný je tento crafting, ne, Traincraft guide. A teda train workbench, takže potřebujeme 6 dreva, 2 irony a 1 pec, takže drevo. Doufám, že bude stačit. Aj, toto je, když se zoberem takéto. Tak. Irony. Nevím, čo tu to robí iron, ale to jsem vám tak trafil. A ještě kobra. OK, tak vyrobíme si to. To jsem teraz úplně vychytal. Irony. Jop. Takže máme Trade Workbench. Kam ho dám? To máš? Tuto. Daj to sem. Tak. No. Ďalšie, čo by sme si mohli spraviť. No toto nemáme, vlastně si... toto je pekná lanterna, alebo... Čo bychom si také mohli spravit? Začni s onými. Vláčikmi? No. OK. Já už se púšťam do vločo iného. OK. Potom to za chvilku uvidíte. Jasné. Dal jsem to, bo to by bylo vlačí. Aha, už to je vlak. No, ale tento nechcem, ne, tento. Počkej, na to potřebujeme assembly table, ne? Znamená, že musíme si vycraftit ještě něco jiné, takže taký workbench, že mu sami dá. Assembly table jednotku, alebo dvojku si spravíme. Aj. Alebo je rovno... Je to isté? Ne, alebo rovno trojku? To je dobrá. No tak trojku. Čiže dva obsíky, dva pistony, dva diamanty, dve... Dva goldy a jeden glowstone. Glowstone máme? Mhm. Kde? Já jsem ho ťažil. V netheri, myslím. Malo by být. Jop. Ó, ty máš ghasty. Dobrá. Zabil jsem. Ano, to si zabil. Dva. Som pán. Teraz piston, ten na to potřebujeme. Tak to je železo. Redstone. Drevo. A to potřebujeme. 3. A keby něco, kdybyste se pýtali, co by byl další díl, tak další díl bude u mě, u Questera. A budeme robiť s Granderom nádražie. Jo. Teraz stanice. Ja už začínam robiť vchod. Ale to je také... Beta. Beta. Dúfam, že sa takto kraftí. Ne, čo robím. Tak. Jo. Dva pistony, takže... Takto... Počkaj, ešte obsidian. Máme? Máme dva. Kde? Zácnosti. Já jdem natěžit. Aha, okay.
Rovno dva potrebujem. Idem nakopať vám na waypoints. Lala. Tak. Jo, assembly table 3. Semka. To je dobré. Shit! To je hnusné. Nej som zvyknutý na tie boty a už som padol kvôli tomu do lávy. OK, takže... Skurvená voda. Jaká to bola? Ne! Kur... 51. Potrebujeme... Kaktus... Komín... To čo je stýl? No, to je... Začneme na redstone, ne? Redstone? Albo rovno na tie lanáku. Redstone to je taký ten rýchly, ne? No áno. Ale tam máš aj viacej. Aha, high speed locomotive. No, to je sa ťažko vyrába. No než aj idem pozrieť, jak sa vyrába steel. No tak sme späť, už sme zistili, jak sa to robí, bol som to na singleplayeri vyskúšať. Potrebujete open heart furnace, tá sa kraftí takto, asi si rovno vycraftíme ešte jednu, ne? No, môžeš. Tak ja idem tuto zobrať iron. Tak. Máme ešte netherbricky? Máme jeden netherbrick, idem nakopať. Ne, však ja už mám. Idem ešte nakopať aj tak. Presne 6 a teraz vlastne ešte tu. Musím aj taký späť, lebo mám dosť veľa materiálu. Nepoznáš miesto, kde je láva? Poznám. Lebo vtedy hendam, jak si bol, tak som sa... Hoď mi kýbel. Ja aj nether. Nie. Kde si? Ja tu za tebou. Hoď mi viacej kýbelov. Však jeden stačí. Kde si? Tak. A máme open heart furnace. To nám to robilo v stíli. Zoberiem si uhlie, šláhneme ho. No tak, to máme, možno aj zatiaľ teda stále to nádraží. A kde si začal vstávať? Hneď ti ukážem, ja pôjdem ešte prevolať čo do nedru. Hej, ne, poď sem do homu. Tu napravo. To už tam budeme rozštejrovať. Si zoberám Lucky Cobblestone a idem vymeniť nether bricky tým. Cobble teda? Čo s Cobblom? Že či s tým to budeme kopať teda, ježiš. Môžeme tam nebolo čo iné. Ak sa pýtate, prečo mám dvakrát Sword of Zephyr? Jeden som si vykraftil, to je tento, a tento druhý som našiel, keď som hľadal niečo.
Čo vám nepoviem? Dobre poviem, hľadal som dedinu. Kde mám tú moju vantku? Jakú? Tú, s ktorou sa kope. No tak to neviem, chlapče, kde si si dal. Počkej, ja som vlastne tuto skopal. Ak sa mi bagla. Máš ju? Počkej. No. Oh, werewolf. Ne. Nemáš ju? Neviem, ale tuto ja nie, vokolák. Mám úplne dobrý meč a... Ty si ho kedy craftil? Čo? Kedy si ho craftil? Včera. Á, ja som od tu nebol. Mám srad na to. R.I.P. No. Môžeme ísť stávať, no. Až čo, z cobblestone? No najprv z cobblestone, to bude tá ulička. Odkiaľ budeme... Neviem čo. Ja si láhnem. Alebo tady to budeme len prichádzať. Ako na to nádražko, to bude taká ulica. Dobre, už som si láhol, už som sa vyspel, super. Tunel. Kebyže to spravím s tou Wand of Equator, tak to poserem, že? Čo tam posereš? Toto tu. To zbomneš, počkaj. A už túto dáme uličku, nie? Áno, a teraz, počkaj, a túto bude stačiť tá ulička, takto. A túto už bolo veľké nádražko. Tak tu už, takto pôjdeme chvíľku do, ne? Počkaj, čo kebyže to postavíme nad vodou? Tak chceš to teraz sem dať? No, koľko to je? 1, 2, 3, 4... Tak to by... Ale aby to vyzeralo, ja to budem musieť zase nakúpať veľký cobblestone. A ozaj, chcel by si sem dať computer craft? Viem, že to do čarovného Minecraftu nepatrí, ale... Dobre. A ešte musíme zistiť tie soul shardy, ako sa robia. Ozaj, to sme chceli robiť. Fail. Chceli, ale však jako. Nemám lopatku do strany. Kaž, choď, jak to stojí. To sa za to baklo. Čo? Dobre. Hej, tu máš oného. A kedy zlet? A kedy? Asi si ho nesmila. Ne, ja asi som omylom klikol. Ja si ho dám do England. Pozaj, ty už máš Pegasa? Ne. To si spravím vo videu. Aj, tak je na to strašne veľa súrovení. Máme vlastne aj na to. Asi ne. Heart of Andesty máme. Heart of Fire to neviem, a Heart of Darkness to určite neviem. Ešte toto rozkopte som, že to... Tento postojím len túto strechu do roba a toto... Počkaj, to už je moc dlhé. Oďa to už začneme so Stonebrickmi, ne? Však máme ich dosť vypálených. Toto mám dorobiť? Čo? No, berem to ako hej. Čo? Strop. Čože? Musím kúpiť novú myšku.
to zase to. Čekuju sa mi bagujete. Že takto som? Stávam sa, toto mi začne robiť. No. Ja ešte tento kobol idem dať do pece. 300 ký ten dá. Dáme timelapse? Ja viem. Alebo začnem ja točiť. Teraz, že by som to dal. Že to by bola... A ja by som dal ďalšiu časť. Dajme to tak. Dobre, tak teraz sa rozlučíme. No dobre, počkaj. Poď teda... Ideme k homu. Ja už som tuto. No tak my sa... Čo robíš ty kokos, ja ti to tu zbúram a ty to zase postavíš? Sorry! No tak my sa teraz učíme s vami. Proste toto ide zase natáčať. Takže pokiaľ sa vám páčilo teda tento diel, tak nezabudnite dať like, odber, komentár. A uvidíme sa pri ďalšom videu, alebo tom dieli, no. Čau.